Ahojte, vítajte pri joge pre krajší deň. Toto je 30-dňová jogová výzva. Vítajte pri dni číslo 5. Ďakujem, že ste so mnou už 5. deň. A dneska si zatvičíme 10 minút, preto aby sme sa cítili lepšie. Začneme v pozícii jelenia. To znamená, že sadneme si na podložku. Pravá noha je do pravého uhla paralelne s vrchom podložky. Ľavá noha je zarovno s bokom podložky. Toto je pozícia nôh pri pozícii jelenia. Ruky dáme pred seba. Nadýchneme sa a budeme dýchať a klesať v podložke a dvíhať sa. S nádychom hore a s výdychom smerom nadol. Nádych. Otlačíme sa. Výdych. Nádych a výdych. Nádych a s výdychom klesneme, hlavu si podložíme rukami. Cítime, ako sa nám uvoľňuje pravá strana bedra, podobne ako pri pozícii holuba. Len tentokrát máme zadnú nohu strčenú a nie je to také intenzívne. Nezabúdame hlboko dýchať a snažíme sa uvoľniť celú vrchnú stranu svojho tela. Posledný krát sa nadýchneme a s výdychom sa otlačíme od podložky. Prejdeme do pozícii jelenia na opačnej strane. Ľavá noha paralelne s vrchom podložky, pravá noha s bokom podložky. Oprieme sa dopredu o ruky, nadýchneme sa a s výdychom ideme dole. Nádych a výdych. Smerom nadol posvietňať nádych a klesneme na ruky, položíme si hlavu na ruky smerom nadol, alebo ak chceme ísť hlavou nižšie, kľudne môžeme, ale v tomto prípade nám mierne bráni noha, preto si hlavu podložíme. Cítime intenzívne natiahnutie hlavou stehní. Chrbátik sa snažíme mať uvoľnený a hlavu tiež. Oči zavrieme. Posledný krát sa nadýchujeme. A s výdychom sa otlačíme od podložky. Prejdeme na podložky do hlbokého predklonu. A snažíme sa uvoľniť chrbát. Premiestnime sa do stredu podložky. Skúsime pozíciu polovičného mesiaca. Pravú nohu dáme mierne dopredu, hlavu dozadu. Postoj nie je príliš široký. Natiahneme pravú ruku dopredu, preniesieme rovnováhu a snažíme sa pravú nohu držať vystretú, pravou rukou sa podopierame a ľavú nohu zdvihneme. Aj ľavú ruku. Pozícia polovičného mesiaca. Klesneme smerom na podložku
Nohy ďalej od seba, nohy mierne pokrčíme, chytíme si lakte a uvoľníme chrbátik. Následne prejdeme do pozície polovičného mesiaca na opačnej strane. Ľavá noha mierne dopredu, pravá dozadu, natiahneme sa dopredu, dvihneme nohu, vytočíme bok a dvihneme pravú ruku. Posledný krát nádych a s výdychom klesáme do predklonu. Nadýchneme sa a vydýchneme. Nadýchneme sa a vydýchneme. Nádych a výdych. Znova polovičný pozdrav slnku. Nádych a výdych. Nádych, výdych, nádych a výdych. Pokračujeme s polovičným pozdravom. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Prejdeme na celý pozdrav slnku. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Do pozície psa. Nadýchneme sa, vydýchneme. Nádych. S výdychom plank, čataranga a kobra. Nádych a výdych, pozície dieťaťa. Snažíme sa uvoľniť ruky, pokrčíme ich do diamantového tvaru. Hrudník tlačíme smerom k podložke. Či máme kolena ďalej od seba, špičky sú spolu, tým viac cítime, ako sa nám uvoľňujú boky. Nadýchneme sa a s výdychom sa otlačíme od podložky rukami. Sadneme si a prejdeme do pozície motýla. Chodidlá spojíme pred sebou, spolu. Snažíme sa nohy uvoľniť, aby išli čo najnižšie. Chytíme sa za palce, nadýchneme sa a dýchame voľne a snažíme sa mať chrbátik vystretý najprv. Nádych a výdych. Nádych a s výdychom zagulaťujeme chrbátik a hlavou ideme smerom k chodidlám. Ruky sú položené voľne, snažíme sa neodtlačať od podložky. Ideme len potiaľ, pokiaľ je nám to príjemné. Nezabúdame zhlboka dýchať. Cítime, ako sa nám telo uvoľňuje, aj napriek tomu, že máme nohy natiahnuté. Dýchať by sa nám mal spomalovať. Poslednýkrát sa nadýchneme, položíme ruky pod hlavu a odtlačíme sa od podložky.
Sadneme si do základného jogového sedu. A 3-krát sa zhlboka nadýchneme a vydýchneme. Ruky položíme voľne na kolená a vydýchujeme s otvorenými ústami. Nádych. A veľký výdych. Nádych. A výdych. Posledný nádych. A hlboký výdych. Namaste. Ďakujem, že ste so mnou cvičili aj dneska. Ja vám prajem krásny deň a dúfam, že sa cítite lepšie. Ahojte.